Ahojte, máme tu travel vlog a bude to o tom, že budem sa snažiť celú cestu akože točiť aj že na tých zastávkach, aj akože na pumpe napríklad, alebo čo také. A ešte vám teraz niečo ukážem ešte doma a potom budem ukazovať iba na ceste. A potom možno ešte ukážem aj niekde na východe, keď budeme. A teraz vám budem ukazovať iba čo sme ešte doma. Idem sa obliec, potom vám ukážem fit. To je môj fit. Mám takéto tielko, takéto krčenie, také ponožky klasika. A takto pôjdem celú cestu. Takže super. Tak, by the way, dneska, jak som sa zobudila, tak sa, ja mám tie nechty, ne? Dneska som sa zobudila, proste zistím, že odpadol mi palec, odpadol mi ukazovák a odpadol mi prostredník. A ja som musela celú posteľ skontrolovať, že kde sú. Chvála Bohu, našla som ich, takže som strašne rada. Tak na to si berem takúto tašku a ukážem vám, čo je v nej, dobre? Takže v nej mám takúto tašku, pretože mám také potrebné veci, akože napríklad balzám, mám tu led pre na nechty, mám tu deodorant, primer strašne dobre používam, aj keď sa nemaluje, nevadí, potom lanéž, balzám, náramky nejaké, lebo ja milujem nosiť náramky, a ako som ich nenosila, ale milujem proste. A to peňaženka. Tam vám ukážem, čo mám, dobre? A to bolo všetko z tejto tašky. Ale ešte tu mám ako poslednú vec, budem tam mať ešte telefón a nejakú vodu určite. Ale mám tu sluchatka, lebo ja milujem počúvať hudbu, takže ja milujem tieto sluchatka. Sú zamenené, ale to nevadí. Mám aj svoje, ale tie sú strašne vybité, takže to sa mi skoro ani nestihla nabiť. Ale milujem tieto sluchatka. Také čierna, jedno taká táto značka, to nepíšu. Mám môj kufor, ale vnútri nie, lebo sa mi to tak nechce rozipsovať toto, lebo ja som to len dva zapla, takže vám ukážem ho aspoň zvonku, jak vyzerá. Tak to vyzerá zvonku, je taký čierny, potom je to odkresné, nie je to moje. A je taký čierny, taký malý ešte k tomu, lebo ja mám strašne veľa vecí a toto si by to len dva dostalo, takže super. A proste takýto, akože má, to je takto. To má asi každý kufor. Potom asi používam najviac. Nebo toto sa mi... Potom toto má nejaký, oni to nepoužívam vôbec. Lebo však ideme iba autom. Takže v pohode. Moje super počasie je upašané počasie, ako nevím. A som si myslela, že bude strašne teplo. Jak bylo včera už ráno o 8 už bylo 19-20 stupňov. No teraz je, že cez 10 stupňov alebo 17, fakt neviem, nekúkam sa na toto, na počasie, ale že vraj o 8 má byť, že 20 stupňov. Už 20 stupňov, takže trošku tomu neverím, ale čo už, musím niečo povedať proste. Viete, jak som vám hovorila, že je strašné počasie? Je trošku svetlo. Teraz som skúkla na počasie. Je 19 stupňov. Zajtra má byť 35 až 29, či koľko, neviem. Ale akože fakt musí byť tak teplo. Ja si myslím, že bude pršať. Že alebo bude nejaké chladné počasie proste.
ale nie, že tak. Ale akože som rada, akože, ale trošku aj nie. Potom, keby ste chceli vedieť, stilovala som a čo robím, ja ma neviem. Takže super. Takže som si dala aj vodu. Dala do takéto flašky, není to Stanley, je to proste z Temu a akože to mám od Vianoc, od mojich rodičov. Tak to ešte dokonca, takže na držaní. Potom to sa to pije. Som si tam dala esenciu. Milujem esenciu, takže takto. A to pôjde do tejto mojej tašky. Alebo kabelky, tašky, neviem. To si to nachystám tuto, alebo možno si to ešte dám do kuchyne, alebo už niekde tam, neviem. Tu si to ešte nebudem dávať, ale super. Had it just like that, had it right on track, and I keep finding never had thoughts that feel something bad, left me so lonely, and I want it back. I want the old me, try to forget, things just remind me. There's a million things I could say, but you never really know them, but you never really know I'm not this way. Wanna take it back to where we had it just like that, had it right on track, and I keep falling in this darkness, and there's no one to light it up, to brighten it up, yeah. And I keep falling in this darkness, and there's no one to light it up, to brighten it up, yeah. And I keep falling in this darkness, and there's no one to light it up, to brighten it up, yeah. Na východe, vyzerá to tu strašne pekne a som tu už po tretíkrát, takže to som super. Tuto je akože moja izba, kde býva moja teta, ale je to akože, teraz to bude moja izba s maminou a s tatinom a je tu moja babka, dedo, teta moja a bratranec a potom sme tu došli my. A cesta bola strašne dlhá, ja som vám nemohla niečo také natáčať, že by som vám hovorila. Zastavili sme sa na 2 pumpách a teraz je všetko, čo by som vám chcela povedať. A ešte by som vám chcela povedať, nemám dve nechty, neviem. A proste sa mi ospadli, jeden som si musela vyškubnúť, lebo už mi lezú na nervy, ale on už bol taký, že už má niečo za sebou. Takže to by bolo asi všetko a možno nejaké videjka by som vám mohla spraviť z tohoto z východu, takže čaute.